Tento rok sme mali naozaj strašne veľa ľudí zapojených v modlitbách a malo to obrovskú silu. To bolo tak cítiť, že my sme mali tak hladký príchod do Pakistanu, bez problémov, vôbec sa o nás nezaujímala polícia, všetko úplne bez problémov, jak na vatičke to bolo proste, hej. To bolo, že my sme sa vznášali z hora nad tým celým, čo sa tam deje a naozaj Duch Svätý to urobil veľmi odľahčené, túto misiu. A tisíce ľudí znova prišlo na kampaň. Nevieme úplne presný počet, ale tá plocha určite dokázala pojať 4 až 5 tisíc ľudí a bola tak preplnená, že sme vlastne museli mať ľudí aj na pódiu, aby sedeli. Čiže polovicu pódia, ktoré bolo asi dvakrát také veľké ako táto miestnosť, tak polovicu toho pódia vlastne bola použitá ešte preto, aby ľudia mohli sedieť niekde. A obrovský hlad, mnoho zázrakov sa stalo. Ja vám poviem, že toľko zázrakov, že ja si pamätám už iba tie, čo boli pre mňa také naozaj ako silné. Ale jeden zo silných momentov bol to, keď žena, ktorá bola hluchá aj slepá, bola okamžite uzdravená na kampani a plakala, bola úplne v emóciách z toho. Žena, ktorá mala chromú ruku, bola uzdravená okamžite. Hluchá žena, no proste toľko veľkých zázrakov sa stalo. Jeden deň nám priniesli, to sme ani nemali žiadnu službu, ale do cirkvi priniesli ženu, dievča, ktoré bolo posadnuté démonom a ten démon spôsobil, že malo chromú polovicu tela. Tak sme sa modlili, ten démon vyšiel z nej a o 2 dní už prišla po svojich nohách na zhromaždenie a bola uzdravená. To nevieme, ale chcem povedať, že jednu vec, čo som si tam naozaj uvedomil a súvisí to s tým, čo Pavel teraz hovoril, je tam veľký hlad a je úplne jedno, či to sú moslimovia, hinduisti, kresťania, všetci majú veľký hlad.